Čmelík v dobrej situácii neprihral presne. Žilinčania tak opäť neohrozili bránku Pavla Pengsu. Čmelík tentokrát presne Pečovský posiela Káčera do šance, výborne Pengsa, ešte Mihálik a Žilina vedie 2-1. 49. minúta, Mihálik sa zapisuje. Šprintujú domáci hráči. Mabuka. Jeho center zráža Černáček. Škvárka. Že by teraz je to gól, ktorý dávajú domáci. Presadil sa Jaroslav Mihalík. Jelič nedokázal spracovať tú nahrávku, opäť toto už bol Škvárka pri lopte, veľmi dobrá kolmica na Mihalíka, pekná šanca, ale nepresné. Pozor na túto šancu Žiliny, Pečovského, dobrá nahrávka, ešte prestrčená lopta, veľká možnosť Guba, ešte dorážka, je to 2-1, Dávid Guba. Krásna Pekná prihrávka za obranu, Mabuka má proti sebe len Grabeža, Mabukov center! Mieril na Pavla Jurča, ale ten bol dobre pokrytý dvojicou stopérov. Ešte Pečovský. Napokon strelecký pokus na bránu do Brivoja Rusova a stav je vyrovnaný 1-1. Je mršný a nahrádza tak centimetre, ktoré mu chýbajú ako brankárovi, ale teraz predvedol bravúrny zákrok. Ďalšia lopta v 16. Zlatý Moravec, ktorá nemá adresáta. Gól! Mihálik naprial k prudkej strele a zrobilo. Tak už Králik posúval loptu Hučkovi. Po dlhšom čase pri lopte aj Mihálik. Mihálik faulovaný v tesnej blízkosti hlavného arbitra. Previnil sa Gabor Straka. Defenzíva je stále pozorná, kým žilinský útok naďalej sterilný. Tak možno teraz Mihálik skúsi strelu spoza 16, volí ešte prihrávku Hučkovi, Hučkov, prudký center a nie je to gól, Sabo na bránkovej čiare zastúpil svojho spoluhráča. Tak zdá sa pri pohľade do 16 Žiliny, že z trávnika odišiel aj Králik. Káčer. No a tu je príležitosť pre Škvárku, ktorý ešte prihráva Mihalikov. Ďalší prízemný center. Mihálik sa snaží prejsť cez Turňu. Ešte sa lopta odráža k Škvárkovi. Jurčov technicky obstrel končí gólom. Striedajúci muž. Mihálik. Snaží sa preniknúť po ľavej strane, už loptu ťahá na osi ihriska, opäť Mihálik, potom čo mu Jurčo loptu vrátil, Mihálik sa snaží odcentrovať, vybojoval rohový kop. Mieril domáci krajný obranca Ricardo Nunes. Pravec teraz veľmi nepresne, ale rovnako mincov odpovedal aj Mihálik, ten má však príležitosť na reparát, pekne prechádza okolo Venturu. Stále Mihálik, drží loptu vo svojej moci, uvoľnil sa aj cez ďalšieho hráča, ale loptou nastrelil iba Petty Ericha Brabca. Het moet snel en het scheelt bijzonder weinig. Mezaros heeft natuurlijk geen tijd echt om een hoek uit te kiezen. Hier is hij alweer. Dus het is echt even oppassen nu voor Jong Oranje. En die bal, Henswil. Ik denk dat hij wel wist wat er in zijn rug kwam, maar...
Ajup. Vilena. Vilena lijkt gewoon de bal te spelen. Paušek, Mihalík, center Lalkovič, tesne vedľa. Že idú jednoznačne hrať na víťazstvo v dnešnom zápase. Zároveň pripomenul, že Ružomberok je veľmi húževnatý súper. Krásny centrér a zakončenie s gólovou koncovkou. Jaroslav Mihalík otvára skóre. Aby nastupovali proti sebe bratské dvojice, aj keď sme boli zvyknutí na to. Teraz pozor na žilinskú akciu. Centrovaná lopta ešte raz z pravej strany. Nádherný futbalový moment. Robert Pich dáva vyrovnávajúci gól v 86. minúte. Tak to je zápas ako hrom. Močnič. Babuka. I gurnuto za Belo. U kaznenom prostoru izašao je Vardić i evo gola. 1-1. Jaroslav Mihalík. Importante, sto seguendo Rusnak, il capitano della Slovacchia, che è un giocatore un po', diciamo, che è leader anche tatticamente. Attenzione. Seguiamo ancora questa buona iniziativa slovacca sulla sinistra, palla nel mezzo, pericolosissimi, in vantaggio gli slovacchi. E qui dobbiamo dire di una dormita generale, dovrebbe essere Smail il gol del vantaggio degli slovacchi, una dormita della difesa azzurra, sono addirittura arrivati. To bolo skôr na peťku a pozor, teraz sa Poliaček mohol dostať k odrazenej lopte. Ďalší nevydarený odklop hostí, ale teraz pozor na Škvárku. Škvárka posiela dopredu Gubu. Guba je trošku z uhla, ale Guba už niká do pokutového územia. Loptu si hodil moc pred seba, navyše sa tam stretol súboj. Ricardo Núñez. Mihálik udržal loptu. Zbavil sa svojich protivníkov stále Mihálik. Až v tejto chvíli prihral Angelovičovi. Ten vniká do pokutového územia. Stále Angelovič, prihrávka pod seba. Barčík voľný. Trafil iba vlastného spoluhráča Škvárku. A pozor, teraz sa k lopte dostal Marcín, po ňom Poliaček. Poliaček na hranici pokutového územia skúša strelu ľavačkou. Dubravka vyráža pred seba. Marcín ešte zachytil loptu. Poskytnutá výhoda Žiličanov. Do rýchleho brejku Tomáš Majtán. Ale lopta sa dostáva Mihálikovi, ten v zápätí stráca a Kolbas vyráža dopredu. Hruška si pýta loptu. Kolbas mu ju neposlal. Núñez. Pečovský. Majtán vnútri pokutovú zemia, osamotený Paul, lopta prepadá na Mihálika, Mihálik zahadzuje ďalšiu čistú šancu Žilinčanov. Biedný výkon. Mihálik sa prebil a následne bol faulovaný Kolbasom a Kolbas možno uvidí žltú kartu, je to tak. Kopy.
Roman Gergel. Pekne našiel prihrávkou Mihálika, jeho strelu